Vítajte pri obrazovkách, milí priatelia. Vonku je zima ako v ruskom filme a okolo vás prejde chlapík v tričku a kraťasoch. Pomyslíte si, tomu asi preskočilo a okamžite mu začnete ponúkať svoj kabát. Lenže Viktor tvrdí, že mu vôbec nie je zima. S obnaženými rukami a nohami chodí po vonku celý rok, dokonca aj v treskúcich mrazoch. Otužovanie má nesporné zdravotné výhody a s blížiacou sa Veľkou nocou aj praktické. Aj keď my chlapi sa tešíme, keď na ženu vylejeme vedro ľadovej vody, že bude jačať a nie si to užívať. Viktor nosí najradšej krátke rukávy aj nohavice. Na tom by nič nebolo, ak by tak nechodil oblečený celý rok. Vonku je tesne nad nulou, na tom nie je nič zvláštne, pretože je ešte stále február. Viktor, úprimne, nie je ti zima? No, zatiaľ ani nie. Keby som bol vonku dlhšie niekoľko hodín, tak asi určite začne byť. Boli aj teraz veľké mrazy, bolo okolo -15 alebo tak. Dá sa chodiť aj v takých teplotách, len potom už na podstatne kratšie časy. Som vonku, pokým je príjemne a potom zase idem do tepla. Vydávam úsmevy, vydávam otázky v očiach. A ako to robíš? Ja mám na sebe hrubú bundu a potom ešte nejaké ďalšie teplé vrstvy a teda je mi tak akurát, že asi by mi už v kraťasoch bola dosť zima. Hej, je to také dosť nezvyklé, ale v podstate celý trik spočíva v termogenéze. To v preklade znamená, že výroba tepla. A táto vlastne sa zabezpečuje tzv. Hnedým tukom, čo bežne u dospelých ľudí už sa nevyskytuje, to iba u malých detí, ale špeciálnym tréningom alebo kombináciou otužovania, meditácie, dýchania sa dá podporiť znova vývoj tohto hnedého tuku. Do roku 2008 sme vlastne stále opakovali, že hnedý tuk majú len zvieratka, ktoré v zime spia a malé deti. Ale hnedý tuk bol objavený aj u dospelých ľudí. Je to veľmi metabolicky veľmi aktívne tkanivo. Ak máte 50 gramov hnedého tuku, čo väčšina dospelých ľudí už nemá, lebo si ho zlikvidovala zlou stravou, tak to dokáže spáliť energetický ekvivalent 500 kalórií za deň. To je veľká produkcia tepla. Pozerám sa na teba, ty teda toho tuku na sebe veľa nemáš. To je pravda. Čaro toho hnedého tuku je, že na dospelom človeku ho je tak okolo 100 gramov. Otužovanie nie je vhodné pre ľudí so srdcovo-cievnymi ochoreniami. Hnedý tuk si vieme aktivovať aj správnou životosprávou. Úprava stravy, fyzická aktivita a to otužovanie je tá najlepšia cesta, ako aktivovať existujúci hnedý tuk a ako aktivovať premenu bieleho tuku na béžový tuk. Už asi vieš, prečo sme ťa priniesli sem k jazeru, kde je otvorený ľad. Nerobilo by ti problém, aby si skočil do tej vody? Nie. Úplne v pohode? Úplne v pohode. Tak ukáž. Dobre, tak poďme na to. Na to, ako vojde do ľadovej vody, boli zvedavé aj náhodné okoloidúce. Dobre. Nám je zima už len, keď ťa vidíme. Tak ideme na to, nie? Celú túto metódu vymyslel Wim Hof a vlastne to je človek, ktorý je veľmi odolný voči chladu. Vypozoroval to v prírode, niečo sa naučil od tibetských mníchov a celé to skombinoval do super účinného celku, ktorý sa dokáže naučiť úplne každý. Ty tvrdíš, že by som sa to vedela naučiť aj ja? Hej, do takých 10 dní, možno 2 týždňov môžeš tu stať takto vedľa mňa a nebudeš sa triasť ako osika. Nebudem sa triasť ako teraz, no som zvedavá, či o 10 dní budem vyzerať takto, že úplne v pohode s krátkym tričkom a v krátkych gatiach. A vesta. A vesta, dobre. Hej, deal. Okay. Daj si dole svetrík. No dobre. Ale mám krátky rukav. Nevadí. Tréning s Viktorom znamenal zoznamovanie sa s chladom a završil kúpeľom v 4-stupňovej vode. To isté som cvičila aj doma. Po poctivom tréningu konečne prišiel výsledok. Super, dneska ak si došla v krátkom. No, ľudia na mňa divne pozerali. Tak ale aby sme nezavádzali, musím sa priznať, že mi to trvalo o niečo dlhšie, dokonca viac ako mesiac aj niečo. A na moju veľkú radosť sa vonku stihlo otepliť. Lenže voda sa nestihla otepliť, len na brehu mala sotva 8 stupňov. Tak aby si to nemala také jednoduché a aby sme splnili sľub, tak ťa pozývam dneska do vody. Ja to bolí. No poď. Nejdem. Tak sa iba ponor. Dobre, ja mám dosť. Splnila som ide. Voči chladu som zrejme odolnejšia, no skoré kúpanie vonku radšej prenechám otužilcom. Necítim si nohy. V porovnaní s vodou už viete, fakt.